Tak vítam vás v prvej časti nášho podcastu Indian Talk a dneska tu máme asistenta trénera. Vítam vás Jozef Štimpel. Tak práve v týchto dňoch prebiehajú zimné olympijské hry 2026 a vy ste teda niekoľko z nich absolvovali. Tak na ktorá vám z nich tak najviac utkvela v pamäti? Tak určite, kde je nejaký úspech, ale samozrejme, že boli aj také, kde som si skoro, teda na jednej som si vôbec nezahral, zase na druhej som zahral len tak limitovane a zase na dvoch som si zahral celkom fajn a hovorím, že určite najviac mrzí asi tá vancouverská a to bola možno podanie aj naša najlepšia, ale zase aj tá turínska bola veľmi dobré, no tam sme mali trošku možno aj smolu, že cez to štvrťfinále sme sa nedostali. A kedy ste tak prvýkrát pocítili v tíme, že tá nominácia na tú olympiádu môže byť reálna? Ťažko povedať u mňa, lebo ja už dá sa povedať, že už som poškoloval po tej olympiáde v Lillehammeri, ale bohužiaľ klub ma neuvoľnil, takže som bol trošku z toho nešťastný, ale zase mi to otvorilo cestu aj v tom Bostone, že som dostal viacej toho času na ľade, ale neviem, no tak samozrejme, každý sa chce dostať na tú olympiádu, každý chce byť nominovaný, každý sa chce vyhnúť tomu zraneniu, aby ho to náhodou nevyradilo. Ale našťastie som mal za každým tú radosť, alebo možno aj to hodnotenie, že som sa zatiaľ na tie olympiády dostal. A teda okrem olympiád ste boli aj v NHL, tak kde bol ten väčší tlak? Ja si myslím, že pred každým zápasom je rovnaký tlak. Samozrejme, že keď sa už postupuje dôležitosť toho zápasu, alebo je to play-off, alebo či už majstra sveta, alebo olympiáda, štvrťfinále, alebo semifinále, alebo možno finále. Samozrejme, že tie tlaky sú tam väčšie, ale ako si to hrať zoberie na seba, najlepšie to nevnímať a pripraviť sa naozaj na každý duel rovnako a odozdať ňom maximum. A ako sa musí ten tvorca hry prispôsobiť turnaju, kde nie je priestor na tú chybu? Tak chyby sa robia stále a všade. No. Tak ide o to, aby sme ich čo najmenej urobili a to už potom má ten predpoklad, že môže prísť aj úspech. Takže naozaj treba hrať čo najlepšie od striedania k striedaniu, odozdať tam maximum a snažiť sa každé striedanie dať nejaký gól alebo urobiť si nejakú šancu, lebo to je už pravidlo, že je lepšie hrať v útoku ako v obrane. A mali ste pocit, že na olympiáde musíte hrať jednoduchšie ako v tom klubovom hokeji? No, každý zápas je iný, takže áno, tie požiadavky možno, že sú tam iné, tá rýchlosť je tam na tom medzinárodnom fóre, je tam trošku inde, takže určite je tam menej toho času a tá realizácia musí byť blesková. No a treba sa tomu prispôsobiť, niekedy to zoberie nejaký ten zápas alebo dva, pokiaľ si hráč na to zvykne, ale čím skôr sa prispôsobí, tým rýchlejšie reaguje. A ako ste vnímali ten váš tím? Bola tam nejaká tá komunikácia dobrá, alebo? Ja si myslím, že stále sme mali dobrú partiu, dobré mužstvo. Hovorím, že áno, tie prvé olympiády sme nemohli mať zapojených všetkých hráčov, tam boli určité postupové kľúče a postavenie určitých hráčov bolo limitované, takže to bolo na škodu Slovenska, ale všeobecne ja si myslím, že Slovensko má stále dobrých hráčov, aj stále bude mať dobre, pokiaľ sa s nimi bude pracovať od mládeží. A zažili ste, že tá lajna fungovala aj bez potreby tej komunikácie na ľade? Tak to už záleží, ako to tréneri vyskladajú. Keď vidia, že tá spolupráca určitých hráčov funguje, dá sa povedať, že naslepo, tak je to výhoda. A treba to vždy na ich pocite aj ako to oni zvážia, ako to vyskladajú. Takže podľa toho potom funguje aj tá chémia na tom ľade a naozaj nie je nič lepšie, ako keď si hráči sadnú. A pamätáte si ten konkrétny okamih, kedy ste si povedali, že toto je tá pravá olympijská atmosféra? Ťažko povedať. Pravá olympijská atmosféra začína prvým dňom, keď tam človek príde a posledným dňom, ktorým odchádza, takže nemyslím na to. A teda teraz vediete mladých, HK Indians, teda mladých, ale tak čo si myslíte o nich, ako im to ide? Tak sú to, ja si myslím, že dobrí chalani.
snažia sa vytvoriť dobré mužstvo, dobrú partiu. Sú tu určite aj niektorí starší hráči, ktorí odozdávajú určite cenné skúsenosti mladým hráčom, ale zase sú tu mladí hráči, ktorí pomýšľajú možno v budúcnosti sa prebojať ešte vyššie a majú ambície a majú ciele, takže verím tomu, že tá skladačka toho mužstva je veľmi dobrá a môžeme dosiahnuť nejaký úspech. A vidíte v niektorých hráčoch aj nejaký potenciál, že by sa mohli dostať aj na tie medzinárodné turnaje? Každý hráč má potenciál, bolo tu aj plno hráčov, ktorí hrávali v juniorských reprezentáciách, takže je to väčšinou aj na nich samotných, ako to zužitkujú a ako to, dá sa povedať, že pretočia do tej reality. A teda ešte na záver by som vás teda poprosil nejaký odkaz pre tých, ktorí práve teraz sledujú Indians TV a možno nejakým mladým hokejistom, ktorí by sa chceli tomuto venovať a možno niekam sa aj dostať. Tak v prvom rade chcem pozdraviť všetkých sledovateľov Indians TV. Popriať im čo najviac, dá sa povedať, že úspechov, tak ako aj tímu. A čo také, no, tak aby stále stáli za klubom. Ja verím, že hráči im budú odozdávať, aj kluby im budú odozdávať maximum a budú preto robiť všetko, aby sme mali dobré výsledky, aby bolo čo najviac víťazstiev a čo najviac úspechov. Tak my vám ďakujeme, že ste prijali pozvanie a budeme sa tešiť niekedy na budúce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.